teraz na prahu medzinárodného uznania nášho najmladšieho národného plemena Tatranského Duriča. Účelom toho je splniť isté kritériá na to medzinárodné uznanie. Jedným z týchto kritérií je odchovať minimálne 1000 jedincov. My ich dnešnému dňu máme 2500, čo je veľmi slušné číslo a vysoko prekračujeme túto hranicu. Ale tu nie je len o kvantitu, o nejaké čísla, ale ide aj o kvalitu. Pred 10 rokmi tu na tomto mieste sme založili klub chovateľov tatranských duričov, na ktorom sme prijali uznesenie, v respektíve sme sa zaviazali naplniť zámer a ciele, ako by mal tatranský durič vyzerať, za akým účelom ho ideme šľachtiť a na aký účel ho budeme využívať. Každého kynológa na Slovensku musí tešiť, že je skupina kynológov, ktorí sa snažia vyšľachtiť nové plemeno, ktoré v prípade medzinárodného uznania by rozšírilo rady plemien, ktoré sú pod patronátom Slovenska. Pokiaľ sa týka Slovenskej kynologickej jednoty, my veľmi pozitívne vnímame túto snahu v Slovenskom polovníckom zväze. Plemeno bolo v roku 2016 uznané na národnej úrovni, čo mu umožnilo, aby sa zúčastňoval všetkých typov výstav na území Slovenska, respektíve aj v zahraničí. Samozrejme, ako národné uznané plemeno nemohlo získavať niektoré tituly, ale otvorené dvere boli preňho nielen u nás, ale aj v okolitých krajinách a takisto veľmi pozitívne vnímame, že to šľachtenie pokračuje ďalej a v súčasnosti sa pripravujú všetky materiály a podklady preto, aby sme mohli požiadať Medzinárodnú kynologickú federáciu o predbežné uznanie tohto plemena, čím by sa završila niekoľko desaťročná práca ľudí, ktorí šľachtili toto plemeno. Mne sa to plemeno páči, rád s tým pracujem, rád vám výzvy a dá sa s tým neskutočne pracovať. Ja ho využívam či už na dosledy, alebo aj v tlaku. Začiatky boli síce ťažké, ľudia nemali vôči tomu nejakú extra dôveru, ale postupne, keď som po tých lečích chodil a videli tú prácu, tú návratovosť toho psa, tak to bolo ako keby neskutečné, začali sa o to viacej zaujímať a pracujeme s tým pomaličky. Venujem sa tomu 9 rokov, v podstate som majiteľkou 5 sučiek tataranského duriča. Pre poľovnícku prax, pre mňa ako pre ženu, som sa našla v tomto plemene hlavne tým, že je to psík, ktorý mi pomáha na krátku vzdialenosť. Taktiež ju využívam všestranne, moju sučku na či dohľadávku, aj na durenie. 12 bedra. Chcem oceniť všetkých tých, ktorí s tou myšlienkou prišli, predovšetkým pána inžiniera Jevčáka a celý jeho tím, ktorí odviedli neskutočný kus práce, neskutočný kus roboty. Chcem povedať, že odbornej roboty celá tá plemenitba tatranského duriča ani zďaleka nie je riešená nejakou metódou pokusov alebo omylov. Naopak, je koordinovaná s Univerzitou veterinárneho lekárstva a farmácie v Košiciach a som presvedčený, že všetky tie podklady, ktoré sú momentálne pripravené pre FCI k tomu, aby to plemeno bolo medzinárodne uznané, určite presvedčia všetkých zainteresovaných a všetky orgány, ktoré majú čo do toho hovoriť, o tom, že táto slovenská iniciatíva si naozaj zaslúži ten konečný výsledok a ten konečný efekt v podobe uznania, medzinárodné uznania tohto plemena.